Ahojte, vítam vás po dlhšej dobe, po Veľkej noci. Dúfam, že ste sa mali dobre, ja som sa mal úplne skvelé. Dneska sa budeme riešiť okolo práve dvoch celebrít, ktoré mi napísali veľa ľudí na Instagrame, volám sa aj na TikToku, môžete ma sledovať, ja vám to do popisku dám a tam môžete sledovať. Na Instagrame som Hruta2014 alebo tak nejako, neviem jak to je, a na TikToku som Šala, je top. Takže sledujte ma na obidvoch týchto účtoch, dajte mi aj na tomto kanáli odber, keď ste tu noví. Tak ako prvé meno tam bol ohlasované XXXTentacion, ktorý bol americký reper, to viem. Chceli ste vedieť, či žije, či nie. A ideme na to. Takže máme tu tri osoby, ok. Prvý je vlastne ten spomínaný XXXTentacion, ale teraz nie. Je to Juice WRLD, ktorý zomrel v roku 2019 na srdcový infarkt, ktorý proste nebol čisté. Juice WRLD zomrel na letisku keď čakal na letisko, keď mal letieť do Los Angeles, do Mexika. Zomrel na letisku a zobrali ho do nemocnice. Previezli ho do nemocnice, kde mu podávali prvú pomoc, už nedýchal a rovno ho zobrali. No a vlastne je to s takým, že s tým vlastne Juiceovým pohrebem, tak bolo to, že jeho truhla nikdy nebola otvorená, ako o ostatných celebritách. Takisto ani XXXTentacion bol otvorený a musel tam mať proste zakrytý. Ale bojím sa povedať nejakú vec, ktorú každý vie, ale že XXXTentacion si každý myslí, že žije, ale také neľudia, zmierte sa s tým, že Juice WRLD taktiež nežije, není medzi živými ľuďmi, ani XXXTentacion, to si vyhoďte z hlavy, že proste Juice WRLD alebo XXXTentacion alebo Lil Peep tak nežijú. Vlastne Juice WRLD bude na 26 rokov a XXXTentacion 23. januára mal práve slubovaných 27 rokov. Jeden zomrel v 20, takže